Káňov bola, Barniakova Mirka niekto by vral, že vážne bola, Remeňová chodí, u Prohodníkovej nejde, Ružena bola prvýkrát, že je na liečení, Rendeková príde, o tejto Rendekovej neviem, Lida príde, Brdlovcová neviem, Sloboda nechodí, tento neviem, je v Ružomberku. A kde sa on je preč, on tu nie je. On je tu. No veď jasné, že sme boli. Veď ja takedy dávno som mu na plavebnej správe vybavovala. Toto, oni sú dve. Dve som, áno, ja viem, dve. A čo nevedia, ja som myslel, že oni boli sesternice, ale Milan mi povedali, že oni žiadna rodina. Nie, žiadna rodina. Tu vychovávate. No, Božena, Pečnerka. A kto je to? Kto si vypne? Mesiarovci budú Mesiarovci. Áno, Teraz sme o nej hovorili, na ktorom obrázku sme ju videli. No a čo? Papula ustala, tak tedy to ešte omladla. Ešte omladla. No toto má sere, prečo som ja niečo tu naučil. A Ďuro Gemeš prídu som ja. Tam ešte, čo poznám. Neblázni. Teraz kde chodia papaláši, ten zámok, čo je tam, tak podniká. Táto je tam. A hore, no, ale kto to je, neviem. Ty nepoznáš? Nie, to chcem vás oficiálne privítať na našom štvrtom historickom stretnutí. Tí prví si pamätajú, prvýkrát sme boli v 1996, potom v 2008, potom to bolo 27. apríl 2013, to je pred 3 rokmi a teraz sme štvrtý raz. Tí skalní, to skalné jadro, to dobré, zdravé jadro sa stretáva, niektorí po štvrtý raz, niektorí po tretí raz, ale rád vítam aj tých, ktorí by tu boli po prvý raz. Aj keď si myslím, že ešte mnohí len prídu, určite príde Ďuro Gemeš, ten sa hlásil, určite príde Ferko Janík a mám taký dojem, že ešte niektoré dievčatá zo školy. Takže v prvom rade srdečne vás vítam a som veľmi rád, že sa takto opäť môžeme po 3 rokoch stretnúť. V druhom prípade chcem poďakovať aj Vladovi Bekovi, ktorý mal vlastne túto organizáciu na starosti, že počte všetkých zvolal, tak ja si to vypnem na chvíľu, zvolal, že mal tú robotu a že teda dneska sa tu stretávame. To je tajné. Milé spolužiačky, milí spolužiaci, dovolte, aby som vás aj ja privítal a poďakoval vám za to, že ste sem prišli v takomto počte. Na úvod by som sa vás chcel poprosiť opýtať. Ja vám prečítam mená a vy mi poviete, či som ich na niekoho nezabudol. Sú to naši spolužiaci, ktorí sú nemi medzi nami. Karol Šafek, Kubniak, Jaraba, Kulová, Pečnerová, Ferians, Janičinová, Penciak, Schejbal, Jakubec, Adamec a teraz som sa dozvedel, že Hatala. Prosím vás, je ešte niekto, na koho som ja zabudol? Že zomrel. Že zomrel. Keďže nikto mi nevie povedať viacej, budem považovať toto za konečné. A preto vás chcem poprosiť, aby sme si týchto spolužiakov pripomenuli minútou ticha. Prosím, povstaňte. Ďakujem. Ja mi dovolte, naše spoločné stretnutie v poháriči, ktoré máme. Na zdravie. Na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravie. Som prečítal Jaro, Ferianov, Julo Ferianov. Julo.
Aj tak sa vypíješ. Vyparí sa. 73 ju zober. Peter Ďateľ. Simultáne prekladám. Bývalý vonom, bývalý ticho som tu videl. Tým istým hlasom rozprával žena muža. Starý FIFA hovoril Švajko. A starý FIFA, keď sme sa bavili o fotbale, mi hovorí, pán Šuruj, a vy si myslíte, že futbal sa hrá na ihrisku? Futbal sa hrá tu pri tomto zelenom stole. To, čo je v nedeľu pre vás, to sa tu dohoduje. To sa tu... Jajo, rozhodca tej pomezný. Aj pomezný, aj štvrtý. To kedy? Teraz nedávno opitý, ledva sa potáčal, potom ho odviedli, no. Tak dostali 150 000 pokutu. Ale český korun, ne? Počúvaj. Narúbaní, spiky padali. Ale hrozné. A títo ľudia, keď zistili, tak majú... Sa robili si diváci, vieš, ako mali Je z to toho teraz srandu. náhrané, že to je najväčší trhák teraz. Ľudia točili z každej strany, vieš. Takže tam je 1000 záberov, ako padali. Počúvaj. Už je potom aj... Matematika začína. Už ste sa najedli, napili. Tým ešte nekončíme, ale práve naopak začíname. A tuto by som poprosil nás o spolužiaka Juraja, keby začal to nové kolo s tým, kto ešte môže a čo vlastne môže a koľko do roka môže. Nech sa ti páči. No, ja som veľmi rád, teda, že sme sa opäť stretli, skutočne, naozaj veľmi rád. A chcel by sa poďakovať teda organizátorom, že našli toľko úsilia, aby sme sa opäť stretli. No a úplne najčerstvejšia taká myšlienka bola, keď som dostal mail a bolo napísané, že piatok o 2 hodine v Ačku, tak som vedel, že tu Petra Filipa, tak bol mail, tak som napísal, že prosím ťa, pošli mi telefónne číslo
Hej, a do telefónu som povedal, prosím vás, čo vás to napadlo robiť to po obede v piatok o druhej, však kopa ľudí ešte pracuje a kým to ste mohli na nejakú 5. 6. A potom... No a to som chcel tým povedať, však Ďuro, spamätaj sa, však my sme už dôchodcovia. Takže to je taká milá príhoda pre mňa toto, že som mal tú možnosť takto to okoreniť týmto zážitkom. No a keď veľmi stručne, lebo nás je veľa, ja ešte stále pracujem, čiže som pracujúci dôchodca, robím urológiu a to isté, čo bolo aj pred 2 rokmi, stále som v Bruseli, v tej Európskej komisii a v NATO. Tam ma zavolali minulý rok, aby ste vedeli, že aká to je predstava v európskych krajinách. Zavolali ma, že či sa cítim zdravý a že či by som išiel na zdravotnú prehľadku. Som povedal, že samozrejme áno. Ja som myslel, že povedia, že už choď do dôchodku. No tak som došiel, tak ako na maturitnej skúške 4 z personálneho oddelenia sedeli v Európskej komisii. No a dal som im výsledky, potom sa opýtali, ako som spokojný s prácou, čo by som navrhoval zlepšiť, čo by sa malo zmeniť a tak. A na záver mi povedali, no, chceme vám povedať, že komisár sa rozhodol, že môžete zostať v tejto funkcii ako zamestnanec Európskej komisie do 74 rokov. A v 74 rokoch pôjdete do dôchodku ako poradca senior, čiže normálne môžete zamestnať. A budete mať 70% dôchodok z toho, čo budete mať v ten deň, keď budete odchádzať. Takže ja som odtiaľ odišiel, som bol taký dosť preplieskaný, nemal som to ani s kým nejako ani to osláviť, ale v prvom momente som si pomyslel vlastne, že tých 74 rokov sa mu treba dožiť. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sme sa naozaj v tých 74 rokov stretli všetci tu, čo ste. No ale potom budeš platiť renty. No budem platiť ja. Dobre, berem to na seba, môžete to zapísať. Protokol. A do protokolu. Ale myslím si, že všetko teda až naozaj na vážne choroby a predsa len sa v tých kruhoch pohybujem, si myslím, že všetko je v hlavách. Všetko je v tom, ako si to my vieme mnohé veci prijať, aj tie príjemné, aj tie nepríjemné. Takže vo mne naozaj takéto pozitívne myslenie, ktoré si myslím, že vždy zostalo. No a u mňa sa veľa nezmenilo, zmenilo sa akorát to, že vyrástli tri vnúčatá mojej dcery a môj syn, ktorý však, keď som vám to spomínal, prvá manželka jeho zomrela, sa znova oženila, narodil sa mu syn, ktorý dneska má 16 mesiacov a musím povedať, že veľmi zmenil teda aj život môjho syna. No a iné, teším sa zo života bežných vecí a som tak ako rád, že sme tu, tak by som bol rád, keby to pokračovalo aj ďalej. Ďakujem. Amen. Pokračujeme. Nech sa páči. Láco. Pri mne sa moc nezmenilo, na dôchodku občas idem privyrobiť, keď ma zavolajú. Kde chodíš? To hovoríš tak, ako keby si chodil... Jednota má u nás veľkosklad. Ako do Lúčok, do vás by som išiel. Do jednoty má celé severné Slovensko, zásobuje ovocím, zeleninou, keď potrebujú niečo. Na jašterke chodíš? Nie, aj to viem. Všetko. Žijem s tou ženou furt, hoci susedia sa mi divia. Mám 3 vnúčatá. Aká je tá tvoja žena v posteli? No jedni hovoria, že dobrá a druhí, že nie. Nechcú prezradiť. A ja neviem, o čom vravia, hej? Neviem, nepovedali hneď. 2 deti, 3 vnúčatá krásne. Ako všetky vnúčatá, každý má. Dúfam, že sa dožijem s tebou tých 74 a stretneme, a v 80-ke, že sa tu obidvaja stretneme. Dohodíme sa tak, že tak som taký menší. Ale nechcem. Takisto mám choroby. Nechcem hovoriť o nich. Ale poviem takú príhodu, počúvajte. Bol som minulé u urológa, lebo predsa len v tomto veku. A viete, kto chodí v Ružomberku na urológiu, tam také lavice, sestrička, a ona otvorí dvere a zakričí: Pán Trtkal! No a všetci nič, nikto nič. Znova: Pán Trtkal!
nič, a teraz sa otvoria tam dvere, kde sú tie záchodky a taký malý červený v šatoch, v tej silových vinde a ona: vy ste trtkal? A on celý červený: nie, ja som sa bol vysrať. Tak to sú také príhody, ktoré zažijete u pánov doktorov. No, Ty si GMŠ? Ja nie som GMŠ. To nebolo u Ďura, to bolo tu, v Ružomberku. Ale môže sa to stať. Robím, chodím po doktoroch a som rád, že som s vami. To bolo to najkrajšie. Stále s pravou. Všetko v poriadku. Okrem hlavy. Jasná správa. Ja som správa, okrem hlavy všetko v poriadku. A ktorej hlavy? Špikludne. Na ženách záleží, nie na chlapoch. Aj to pekná veta. Ideme na to. Čože by som vám už tak ja mohol povedať? Súhlasím s vami, že každé 2 roky som jeden z tých ľahších chujov, jak hovorím. Že si nájdeš piatok voľno. Pretože si myslím, že som ľahší, pretože ja do tej roboty chodím len kvôli spoločnosti, nie kvôli robote. No a skladka zabíja čas, alebo nezabíja čas, alebo dozvedie sa, čo človek ako nikdy nevedel, alebo nevie. No a čo iné. Som rád, čože? Výťahy stále robíš? Nepadajú. Výťahy nemôžu padnúť v podstate, ale z hľadiska toho nemôžu padnúť, tak to sú iné veci, tak to nebudeme teraz sa baviť o... Nemyslím, ale či robíš ešte stále? Robím stále výťahy. Však tá firma, ktorá sa volá Majes, výťahy a eskalátory, robí výťahy. No veď viem, ja viem o tom, len Čiže Chlapač mám stále toho istého, teraz to bude 45 rokov. zatlieskajeme. Kde je potlesk? 2 deti, syna, dceru a jedného vnuka, ktorý je teraz prvák. Som na dôchodku, ale práce mám viac, ako keď som chodila do roboty, lebo maminka má 93. Do toho muž, to je horšie ako ten môj vnuk prvák. Ako 3 deti. Áno, takže všetko postaral. No čo vám poviem, nič nové, všetko po starom, pár kilov naviac, tlak vyšší, dôchodok vyšší o €90 a ináč nič nové. Čo máš nižšie? Nižšie nemám nič, všetko mám vyššie. Všetko máš vyššie. Ale v hlave máme nižšie troška. Tam zabúdame celkom. 10 rokov, 3 synov, 6 vnúčat, aktívny dôchodca, po výleto chodíme. Počúvajte. Chodím len raz do týždňa urbáru pratať. Nechodíš k urologovi. Nie, aby som videla čo nové, či nás neokrádajú. V lese chodí medveď. Mám 1 vnúča, 2 deti. A manžel? Už druhý mi zomrel. Takže si teraz sama? Áno, 7 rokov, každých 20 rokov mi zomre jeden muž, tak... Romana detektivka. Akože nehrňte sa. Sama. A vnúčatka máš? 1. Ale ako ste sa zasekli všetci. Však sa zasekli. No, Každých 20. ale fakt, je to hrozné. A to ako v strave bolo... Jeden náhle zomrel a druhý mal rakovinu, ktorá sa mu vrátila po 5 rokoch. No. A tiež zomrel. Prišiel z nemocnice a o 3 dní zomrel. No tak to. Ale človek musí ísť ďalej, preto vám poviem vtip o testinách, lebo aj my sme už všetci testiny, že testina leží na smrteľnej posteli a proste je strašne krásne ako dnes a vraví Zaťovi: Ježiš, Zaď môj, tak krásne von a ja musím odísť. Zaď stane, zaťahne závesy a povie: stará mama, pilujte sa. My, niektorými, čo robím ešte?
No. Počkaj, my sme povedali, že my sme takí malí chuj. Áno, tak ja neviem, čo som, lebo som asi sama. Sice Vilmuška ešte robí sem tam. Nemáme na ženský rod, na to výraz, musíme Takže som šikovná. Áno, jasné. To je hlavné. Čože je niečo šikovné? Prosím, ja normálne robím, šikulka. ja normálne na ambulancii psychiatrické, Ja robím, žijú prosím rozhodnú. pekne, čiže na takej najatraktívnejšej. Vyčak tak, no, áno. Aspoň máme Sonduje, že kto asi bude budúci pacient. Hej, no. Robím normálne, no, choroba ma navštívila zase po 6 rokoch, ale aj tak som sa nevzdala. Ťa navštívil. Jaká choroba? Že mám takú Dobrá alebo zlá? krásnu- Kde býva Dobrá. Kde Nie, býva ten- mám akú krásnu ozdobu. Kde býva ten sused? No, takže, ale ináč dve deti mám, dve dcery, jedna je na Orave, druhá je tu v Ružomberku, v našom byte býva. Vnúčatko. Vnúčat mám 5, veď to jedno chodí tu ku vám, do bazénu. Ale čo? No, škola tuto z hora. Teraz. Na čierno? Nie, Na tej na plavecký plavecký, kurz. ale čo autisti chodia. Jaj. Tuto z tejto špeciálnej školy, on je autista chalán, no čo spravíme, nič, na dcera učí tu aj na tej škole Viem, že špeciálne. chodia, tak jeden z tých deťatov je. Taký ten najvyšší Tomáško. Spokojný. Spokojní sú oni veľmi, Ačko, to keď idú do Ačka, tak to všetci chcú ísť. No, muža ešte mám, robím. Dobre vyzerám, zdravá som, si poviem, na čo? No nie? To je hlavné. Čiže budeme Tak to má. božekať, alebo čo? No, však Tak to má byť. každý deň treba ďakovať, že sme. A že sme takí, akí sme. A sme, tak čo? A za 2 roky sa stretneme. To stejné, bývam v Karvinej 46 rokov, mám 2 deti, 3 vnúčatá. Nič iné sa nezmenilo, akurát všetko je pri starom a akurát mám nový klub. Ukázať. Čelný klub. Kde ťa operovali? V Karvinej. To synci? Synci, no. Bola som 2-krát v kúpelo, no, tak si užívam, no. A krásne hovoríš, slovensky. Snažím. Si zvedavý, Ďurko. Ja nemám čo povedať vôbec, nič. Nemáš čo povedať? No povedz to Myši, peknú dceru. Ty musíš všetko povedať. Dceru mám, Mňa zaujíma Myša. Myša ťa zaujíma. Áno, dobre. pekná, veľmi pekná kočka, musím No. povedať. Tak, manekínka skoro bola, Manekínka, ale Švédsko. muž jej to zatrhol, pretože trošku žiarlil, je to Švéd, robí na ambasáde švédskej, no Myša je právnička v Prahe. A ja by som žiadal. Deti majú. Ja počkaj, Zatiaľ nie. jej manžel je to zatrhol? No. Myša je veľmi pekná. Veľmi pekná. Peťo ju pozná. Ja ju poznám. Je to ináč, je to veľmi Robila pekná u dievča. mňa. Hádam by som mohol povedať, že 10 rokov žijem v spoločnej domácnosti sám so sebou, harmonickej. Každý rok niečo pribudne. Synovia vyrovnali pomer pohlaví 3:3. Keďže ja som mal 3 synov, teraz mám 3 vnúčky a 3 vnúkov. Každý rok hádam pribudnú 2 choroby, jedna ubudne. Vydal som 2 nové knižky. Iným výtvarníkom som vytvoril za každý rok asi 8 výstav. Sám som mal výstavu vlastnú a pripravil som takú menšiu výstavku na útorok, kde bude prezentovaná moje posledné knižky v Turčianskej knižnice v Martine. Už niektorí vedia a aj prídu, nech sa páči. Takže starám sa o seba, o dom, o záhradu, o iných, pretože im organizujem výstavy v galérii Mikuláša Galandu v Turčianskych Tepliciach, píšem do novín. Som pozvaný na 3. júna do Trenčianskych Teplíc, ak si spomínate zo školských rokov. V roku 1936 sa konalo významné stretnutie československých spisovateľov, prvý kongres. 80 rokov je odtedy. A som tam pozvaný ako nominant v kategórii poézia. Takže asi mi dajú cenu, keď ma pozvali za poéziu. No, takže naplňa ma táto tvorba, čiže po tom povidnom po 62 som v podstate dostal tie krídla, ktoré som
mal pri sebe pritiahnuté predošlé roky a som rád, že môžem ešte pri tomto stave písať, tvoriť, maľovať. A mnohým ľuďom urobiť aj radosti. Ďakujem. Ja si mal tým vlánom, čo sa kazí. No teraz Peter ti vám... Tak, čo ti poviem, ja žijem v Petržalke. Stále s tou istou ženou, i keď s ňou nežijem. A robím v RTVS neustále, aj teraz robím doteraz, stále ma tam držia. Dokonca mám zmluvu na dobu neurčitú, čiže do 100 rokov. Kreslím schémy zapojenia jednotlivých štúdií, také zjednodušené pohľady na to zapojenie tých technológií. Lebo existuje aj dokumentácia káblová, ktorá je nezrozumiteľná, nejasná, keď človek má poruchu, musí to dlho hľadať, takže ja robím také jednoduché náhľady a robíme nejaké nové montáže. Mám 2 dcéry, jedna učí na univerzite, doktorka, zaoberá sa hlavne sexuálnou výchovou predškolskej mládeže. A čo ti neporadí? Ona totiž není učiteľka, ona má len nejaké 3 predmety, ale je výskumný pracovník, čiže píše skripta. Druhá dcera žije v Českej republike, mám jedného vnuka tam 15-ročného, druhého 4 roky menej. Žijú tam v takom rodinnom dome a nejak im to v celku funguje celkom dobre. Nerozumiem tomu. No. A ty ma stále nefilmujú. Ale tak musím, však si ma kázal. Tak fajn, no. 8 rokov už ako mi zomrel muž a deti ma poslúchajú zatiaľ všetky. Aj keď sú dospelé, 3 deti mám. 2 chlapcov a 1 dievča. Žijem v dome so synom. Aj s rodinou, hej, sama. Nemám nikoho už. Tak nič také neviem. Pestuješ záhradku. Hej, mám záhradu. Vnúčat mám 8, už vysokoškolákov. Akurát, že nemám. Pracujem len na dohodu, nerobím ani. Ja som tu tak dávno nebol, mňa by najviac zaujímalo, jak sa voláš. Teniaková som bola a teraz som Ovadová. No. Zmeny nie sú, iba váha išla hore. A čo sme sa bavili pred chvíľou s Peťom, hovoríme, že všetko je to v hlave, takže asi si musím urobiť poriadok a poupratovať v To hovoril hlave. Gémeš. Prosím? Gémeš hovoril, všetko je v hlave. Nie, ale to sme sa s Peťom bavili predtým nezávisle. Ja by som povedal, že to je v inom orgáne, ale dobre, nechajte mluviť o hlave. Máš pravdu, Peťo. No, priznám sa, že necítim sa na ten vek, ktorý už máme. My boli vždy najstarší v triede. A človek sa cíti na mladšieho a stále hovorím, že teraz momentálne 4 roky sa starám o malého operenca, ja ho volám operenec, robím operku v rodine, bezplatne, ale rada. A To znamená zadarmo. Zadarmo. Ale naturálie sú celkom slušné. Ale tak môžem povedať, že drží ma veľmi nad vodou a je veľmi dobrý mládenec. Prosím? Omladla som a normálne mám dobrého parťáka. No, teraz... Zajtra má 4 roky. Takže na zajtra ešte pečiem. No, tak vieš ako, ale... Prosím ťa, ako si sa volala za Slobodná? Za Slobodná, tak ako doteraz. Vdoviaková. Vdoviaková, to som si myslel. No. Prečo? Nebol som si 100% istý, ale myslel som si to. My sme bývali pri pošte, v Rybárku. Ale áno, ale tak... Hej, akože. Ty si jak voláš? Bleskáňová, Zdena. Chodila s teba Zdena. aj na strednú školu. Práve som si spomenula, že Musíme že Jano Demko, stretávaš sa s Janom Demkom? Áno. S Janom Demkom. Jano Jakubec robil Vladolenko v televízii. Áno. Nahlas. Aha, už to ešte také súkromné. A tak teraz už také osobené, takže voľný čas, trávenie na záhradke.
Súkromné, to je súkromné trávenie voľného času na záhradke v Baničnom, opatrovanie detí v celej rodine a krásne dovolenky s pani Sivčovou v septembri, dámske jazdy máme pri mori. Nie, konkrétne prvé bolo Anglicko, potom bolo v Chorvátsko. A prečo je to smiešné? Lebo to sme vždycky išli a vždy sme sa tak bolo ako dobehli. No potom, kde sme to ešte boli? Aha, boli sme v Grécku, v Turecku, no a teraz sa chystáme do Bulharska, ale že to už nebude jeseň, ale leto. Smiešné. A islám. A islám, že nie, už nepôjdeme. No, tak, a to je také všetko. No, tak ja žijem v Dolnom Kubíne. Mám 10 vnúčat, 11 na ceste. To si ťažko. Ale áno. Tak máš najviac vnúčat. Ja mám najviac vnúčat, ale aj najviac detí, takže z toho to vyplýva. Deti mám 6, 5 synov a 1 dceru. No a vnúčatka, 7 vnúčat je v Kubíne, takže viete si predstaviť, blízko nás bývajú, takže... Takisto hrubá peňaženka. Hrubá peňaženka. Ale ani chvíľu voľného času, dá sa povedať. Stále. Starka, aký máš dneska program? No ja už poviem, no nič také. Môžeme prísť, a už sú tam 2, 3, každý deň. No. Takže, ale tiež ako Marienka povedala, že mladnem pri nich, lebo... Dobre vyzeráš. Ako si sa volala, keď si bola v ZDŠke? Ja som bola Hanesová. Áno. Takže ja som už na dôchodku veľmi dávno, lebo ako pri 6 deťoch na mňa sa už nevzťahovalo to predĺženie. Takže ja som už doma 13 rokov na dôchodku. A sedela si v ktorej lavici? V lavici? No, nepamätám. Tretej? Tak to neviem už. Teda posledného nášho zrazu sa nič podstatné nezmenilo. Stále mám 1 ženu, 2 dcéry, 3 vnúčatá, 2 zaťov, takých zaujímavých. Jeden je Juhoafričan, druhý je Španiel. Ale našťastie som dobrý Slovák, tak som ich pritiahol sem a žijú ako v Bratislave. Čiže ako som spokojný. Užívam si dôchodok, musím priznať. Ráno, keď sa zobudím a je pekne, rozmýšľam, kde si pôjdem zahrať golf. Čiže ako snažím sa, áno, chodím po svete dosť, ale snažím sa teda venovať rodine a aj sebe. Musím povedať, od decembra som zmenil stravovanie a zhodil som 12 kg. No, to porozprávaj. Áno, makrobiotickú stravu som začal. Niektorí poznáte Milana Košťana, ten ma inšpiroval, lebo on mal nejaké problémy, konzultoval s Ďurom, také urologické, a ten jeho lekár mu doporučil zmenu stravy. Drží sa toho a myslím si, že mu to pomohlo, tak som skúsil, lebo už ma začali boleť kloby a zatiaľ to vychádza. Všetko. A neješ čo? Nejem mäso, nejem mlieko, syry a jedávam ovocie, zeleninu, celozrné potraviny a také tie japonské sračky ako miso polievky. Také miso polievky, to sú také japonské. Je tam kopec tých na podklade tých riasa áno, a riasy, tých čínskych áno. Dostatok tých bioobchodov. Od narodenia. Ako si sa volal v ZDŠke? Jožo a potom ma premenoval. Ticho. Tak u mňa je tiež vlastne všetko po starom, až na to, že rôčky pribúdajú a manžel je tiež iba ten istý, už dlhé roky. Vidíme, že pedagogický dozor máš. No, áno. Ale to ale vypadá ako prezidentského musí... Ďakujem. No,
Áno, on je športovec, chodí si zahrať futbal, hokeje hráva. No a chodieva so mnou na prechádzky večer a tak, takže sa snažím. Prosím? Aj deku mávate? Ale vieš čo, nie, my sme sami doma, my už nechodíme do prírody. Už nepotrebujú deku Doma, do prírody. keď už tak doma. Vieš, sme na nejaké pohodlie už zvyknutí. To za mladí bolo, že tlačilo všeličo a muchy štípali. A bolo. Ako si sa volala za slobodná? Pivovarčíková. Lida. No. V čom? Kde som bývala? Aha, no tak áno.